zase vyhral s ním. Ja ti ukážem. Dobre, že keď ja ho sedem, vidím, jak to bodí skoro. Ten chlapec má viacej ako 38 kg. Sedláček. Ten, čo predtým byl s ním. Podľa mňa má. Persíra to je normálne ovája. Ja som bol na losovaní, som kúkal, nemám nikého čišového. Ja ti ho ukážem. Počúvaj, ja som raz počul. Nikého, ja som nevážil. No. Ale nemal nikého čišového. Ja by som až ho odvážil. Aj mne to jedno. Najmá. Ja nebudem vážiť, som mal rád. Mne to jedno. Teraz nech vyhrá, teraz nech vyhrá. Hej. Lebo Hektor si prehal. No. Ešte dáme, Marko, vidíš? Ženiky číslo 2 bola ukončená váhová kategória do 32 kg a do 35 kg mini dievčat. Váha do 32 kg. Prvé miesto Bruseková Ivana Prešov, druhé miesto Bojinská Sofia Bardejov. Váha mini dievčat do 35 kg. Prvé miesto Kapso